Nie, však prvé zapísať. Ale pozerám, že teraz sa vlastne zachovala. Áno. Linda, kľud máš teraz. Neboj sa nič. Pekne. Vidíš, už si zvykáš na kameru. Rybánský zaujímavý filmov. No. Dobrá. No, ten by mohol byť. Nie, nebolo to takto. Možno trošku bol viacej ľavo, ale... No, si to už nepamätám to. Pekne zastrieľalo dole. Ale chceli sme ten... Áno, takto dole sa. Málo kde môže strieľať vlastne pre modrý kolignáci na chybok. Hej. No, ok. To je na super. To je dobré. Modrý kolik tu už je. Oj, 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 oj. Ja.
To bolo rýchle. Nepôjde sám. Pôjdeš ty? Všetky to tam budú mimo. To si tu postavil, to si vyzbiera. Tu tam je bednička? Máte tam krásny backstop taký. Aj drevený, aj kamenný. Môžete si vybrať, Áno. kto čo preferuje. Poprosím vysunúť. No. Šikovný. Smer dobrý. Bol zvuk, ako by som ho trafil. 5 stačí, čo? No a nie. Ja som mu trafil na bok. Tu je trojka. Ako nič. Nechali vám tam voľnú tú 11, tak ukážte sa. Že sa to nedá. Tukaj s pianou boríš. Všetko podcení.
Pozrime ho. Ty si zobral jaké šipy do hory, prosím. Také mi som našiel. On ide večer ťahať vodu, vieš, tak... Dúfam, že strieľa všetko na 18. To aj doletí. Toto šmíka. Videl som tam za ten strom. Na strednú zónu, jak ja. Viete, opravené kolo? Vymažem to. Ináč, no. Áno, prosím. Zásahy ti strelí niekto iný, vieš, akože. To je dobrý nápad. Je tam. Ale neboj. Neboj, nevystrihnem to. Ruch len blízo. Máme. Máme. Vidíš to. A to bude aj 10 možno. Dobrý. Hotovo.
10. Rýchle, ale účinné. Prejdete. Ako to je, no. Si mu trafil toho šuliša. Teď ho vytestoval. Ajaj, ajaj. To také som vyjavila, je to dnesku aj ona. A teraz? Ona tomu má 11 a ja 8 na další týden. Tak to musíš doháňať. No. Niekto 11, niekto samé 5. Ja som zatiaľ mala, že len 2 nuly. Toto ja som mala 3 nuly. Ale to hudby.
Ten je rovný. Akože rovný. Áno, tu je ďalší terč. Zvuky lesa. Ale Milan. Ošuch to bol. Vysoko. Aha. Jak keby sa dohodli. Jak keby sa dohodli. Vedľa seba. Fú, príjemno, no. Tam to je. Tatkovia už môžu ísť prešití. No, jaké ľahké. Je to aj dole kopcom. Odhodlanie je to prvé, čo potrebuješ. Na to, aby si niečo dokázal.
To čo ešte vyťahujú? Ešte jednu. To ma aj zuby trháte? Až mi je to jedno. Počkaj, on má dve zóny na chute? To platia bočné, no? Tá vrchná Tá platia. vrchná, no. A bočná tiež. Ani bočná. Nie bočná. Keď odtiaľ trafím bočnú, neplatie? Nie. No trafiť, platí pečka. No, skoro. Bude vrat, keď trafím, tak presne. Tuto tam? Iba tá platí. Takže v úrovni je veľmi dobré. Tam je. To bol prvý, to bol prvý. Preto som sa pýtal, že to čo je ako... Som ti to označil, ako si chcel. Keď to okolo, kde sa mi budú teraz ruky. Tam to vytroslo na mne. Trafil si bočnú zónu. Jak sa to poškodá, však to nepíšem doma. No. Pečka. A podrž. No, A vidíš. 8, chyba ti pol centu do 10. Koľko ešte prstov máte? Ešte asi, počkaj, koľko to je 27, to je 26, 7. Chlapci, 11 asi, že? Ja som mu dával nejakých 10 čísel pod nohu, akože ak začína to biele do bieleho a ešte to vyletelo o 15 čísel vyššie. 23 metrový. Áno, asi No, tak. toto vyzeralo byť slušný výstrel. Dobre. Je to podstavec. Asi. Môžeš zamieniť to rýchlo. Dobre, výstrel.
Jedenáctku však si preťavaj, kde si musel. Tento štúdio. Tak keby si tam dal pičko na pičku topku. Ja neviem, kde. Trochu. Pre kameru toto? Ja ten štrach spring. Was? Das ist der Unterkommen, oder? Ich habe keine Ahnung. Sind die wieder mal? Du warst zu schnell. Tam je. Der nächste. Poprosíme chlapcov, keby prišli veteráni muži. RRB. Točím, poď, prejdi normálne, alebo poď za mnou. A nemáte... A
Doprajeme im burlivý potles. Máme tu ďalej TRRB senior žena. Klubu Geronimo. No a pozrieme sa na chlapcov, ako im to išlo. Na treťom mieste Vadovčan Juraj, Lukostrelecký klub Topol 266 bodov. Na druhom mieste Michal Jelínek 285 bodov. A na prvom mieste Maroš Potocký 285 bodmi. O jednu 11 viac. Mám, super. Gratulujem. Joj, pozor na tú ceduľu. Uži si to. Ešte klepám. Gabika, stupne víťazov. Nech si vás odchodia. Frank Robert Kopány, 229 bodov. Akadetky ženy. Alexandra Friková na treťom mieste z Lukostreleckého klubu Prešov 138 bodov. Na druhom mieste Drážková Eliška, LK Tribeč Partizánske 144 bodov. A na prvom mieste s počtom bodov 221 z Antares 3D Kečkeš Eliza. Gratulujeme, dievčatá a chlapci. Eliza je prvá. Potom poprosím vás, keď ste tam dvojice ako na jednom stupenku a na druhom 51 bodov. A na prvom mieste Hanka Komáriková z Vresu 261 bodov. Chlapci, Lukostrelecký klub Rovinka si vystrelala tretie miesto David Pitel 164 bodov. Na druhom mieste Brigad Erazim, Lukostrelecký klub Topol 193 bodov. Na prvom mieste Sebastián Vatlavič 255 bodov. Decka, a vydržte tam všetci, nech sa vás stihnú odfotiť na obidvoch stupienkoch. Gratulujeme, tak a teraz môžete fotiť, nie, Simonka, čo som povedala, neočúvaš. No a TRLB veteránky nemáme žiadne, lebo ženy sú duchom mladé a preto nie sú vo veteránskej kategórii. Gratulujeme, chlapci! Na prvom mieste Závacký Adrián z Vresu 247 bodov. TRLB seniorky. Na treťom mieste Vavrová Lubomíra z Lukostreleckého klubu Reflex Žilina 106 bodov. Na druhom mieste Rený Zuzka z Legolas Nové Zámky 137 bodov a na prvom mieste s počtom bodov 149 sa umiestnila Hajdáková Lucia z Antares. Chlapci, zostaňte potom tam, aby si vás mohli spolu všetkých odfotiť. Daniel odišiel, asi išiel robiť čípy do Look a Šíp. Gratulujeme! 83 bodov. Na druhom mieste Mužilová Mela z Horného Húšťa 109 bodov. Na druhom mieste Horvátová Anna spolok priateľov Lukostreldu Baka 156 bodov.
Gratulujeme. 199 bodov. Gratulujeme. Pripravia sa veteráni PBHV alias Jazdecký luk. Lukostreleckého klubu Epirus František Pisoň s počtom bodov 171. Chlapci a dievčatá, gratulujeme. PBHV seniorky ženy. Tak, ešte dobre. Áno, bodka musí byť. Juraj Zajac z LK Tribeč Partizánske s počtom bodov 184. Na druhom mieste z Horného Húštia Ľubomír Málek s počtom bodov 221 a s rovnakým počtom bodov 221, ale s viac 11-kami, sa umiestnil Ľubomír Králik z Kysuckých Lukov na prvom mieste. Takže chlapci majú rovnaký počet bodov, iba jeden na proste o jednu 11 viac. Ozaj, zajaci sa bijú s králikmi. A na prvom mieste s počtom bodov 116 sa umiestnil Ľubomír Králik z Kysuckých Lukov. No a máme tu divíziu jednu, ktorá je tu iba jeden. Súťažiaci PBHV detí. Máme tu Dražkovský Lukáš z Lukostreleckého klubu Partizánske s počtom bodov 189 na prvom mieste. Gratulujeme. Pripravia sa hákučkári. Vítajte, pani. Vítaj, pani. Bude sama. Gratulujeme. HU senior žena. Na treťom mieste je Jurásová Michaela, Lukostrelecký klub Topol s počtom bodov 157. Topol sú najväčší a najsilnejší. Na treťom mieste Fulemec Kristián, Lukostrelecký klub Topol 278 bodov. Na druhom mieste Macko Matej, Lukostrelecký klub Topol 292 bodov. A na prvom mieste Čumi Attila Čumi Sabo, Lukostrelecký klub Topol 295 bodov. Dievčatá majú chodiť na červené chlapci na more. Dodo mi hovorí, že to musíme vyhlásiť celé ešte raz, lebo dievčatá chodia na chlapčenské stupienky a chlapci na dievčenské. Tí krajšie majú byť bližšie ku kameru. Jaj, dobre. Takže dievčatá, potom tieto červené stupienky sú vaše a tie modré sú pánov. Chlapci, gratulujem na dievčatá. Dobre, správne chválim ťa, že si prišiel na modré stupienky. Paráda. Krásne prvé miesto. A HU detí, dievčatá s počtom bodov 292, čiže len o 10 menej ako tento chlapec, Janko. Novotná Laura, Lukostrelecký klub Topol. Gratulujeme.
Gratulujeme. CU senior muž. Na druhom mieste skončil Kondic Dávid, Artemis Dvorina Čitavou. Koho by zaujímalo, obidvaja nedali ani jednu nulu, čo teda očakávame od CUčkárov, ale ten prvý dal 10 jedenástok a ten druhý 2. Ten prvý dal 80, ten druhý 11. A tak ďalej, a tak ďalej. A môžu k ním prísť aj kade. Ale som rada, že ma počúvate. A na prvom Roland Kesely, LK Hubert Eros s počtom bodov 298. A ideme na CBčko. Boholi Zoltán, LK Bašta Rimavská Sobota s počtom bodov 165, obsadil 3. miesto. Na druhom mieste máme Mateja Huťana, Akvitis Blatnica s počtom bodov 174. A na prvom mieste Akvitis Blatnica 184 bodov nastrelil Jakub Huťan. A už sa blížime do záveru, už nám tu zostali len BB. Gratulujeme. Gratulujeme. A na prvom mieste s počtom bodov 192 sa umiestnila Daniela Kubišová z LK Divín. Gratulujeme, dievčatá. Už len za to, že ste zvládli náš náročný terén a schody a lana a všetko. A prídu k ním veteráni muži. Na 3. mieste s počtom bodov 235 Čulák Juraj, LŠK Robin Zvolen. Na druhom mieste s počtom bodov 237 Ondrík Janšto. A na prvom mieste Aerobrider Jozef s počtom bodov 255. Jozef, opis tu. Už je tam. Gratulujeme. Super, super, super. Počul si fotky budú. Prechádzame na Húšťa. A na prvom mieste s počtom bodov 229 sa umiestnila Čuháková Katarína. Prídu k ním chlapci. Na 3. mieste Holo Dávid, LK Bašta Rimavská Sobota s počtom bodov 250. Na druhom mieste Tomáš Mikláš, LK Hubert Eros s počtom bodov 269. A na prvom mieste s počtom bodov 271 sa umiestnil Benjamin Kuhn, LK Hubert Eros. Akože nechcem byť hnusná, ale títo bebečkári, títo chlapi dostali asi najväčší potlesk. Prečo? Začali ho. Gratulujeme! A už nás je nastrieľala 178 bodov. A na prvom mieste s počtom bodov 201 sa umiestnila Kira Pánisová z Lukostrovenského klubu Epirus. Dievčatá, gratulujeme. A vyhlasíme aj chlapcov kadetov, takže s počtom bodov 184 na 3. mieste skončil Demler Ivo, Lukostrelecký klub Epirus. S počtom bodov 188 na 2. mieste skončil Špindor Damian z Lukostreleckého klubu A na 1. mieste s počtom bodov 204 sa umiestnil Lisina Jakub, Lukostrelecký klub Row 66. Gratulujeme a zostaňte na skupinke. Ty máš krásneho maskota. A vyzerá byť taký spokojný a šťastný. On bol na trati. Ježiš, to prežil. Gratulujeme. Na prvom mieste počet bodov 254 sa umiestnil Brinza Viktor, LK Bašta Rimavská Sobota. A pervou deti, dievčatá,
Obuňová Ema z Lukostrelského klubu Epirus nastrieľala 228 bodov. Na druhom mieste Šmírerová Sofia z toho istého klubu z Epirusu nastrieľala 229 bodov a na prvom mieste sa umiestnila Peňová Laura z Lukostrelského klubu Topol s počtom bodov 231. A toto bolo zároveň posledné vyhlásenie víťazov. Gratulujeme vám k výkonom. Dúfame, že ste si to u nás užili, že ste sa našej bonianskej divočiny nezlakli, že sa vám naša trať páčila, že ste si užili slniečko.